Po stáročia sme verili, že Moai na Veľkonočnom ostrove sú iba obrovské kamenné hlavy. Až kým archeológovia nezačali odkrývať zem, ktorá ich po stáročia ukrývala. Pod povrchom sa totiž objavili celé telá, ramená a ruky, ako by ostrov zámerne pochoval to, čo nemalo byť viditeľné. A potom prišlo ešte väčšie prekvapenie. Na chrbtoch niektorých sôch sa nachádzajú tajomné rytiny, ktoré nikto celé neobjasnil. Prečo by dávna civilizácia vytvorila monumenty vysoké viac než 10 metrov a potom ich nechala zmiznúť pod zemou? Oficiálne vysvetlenie hovorí o nánosoch pôdy a prirodzenej erózii, no konšpiračné teórie tvrdia, že Moai mohli predstavovať bytosti, ktorým obyvatelia Rapa Nui pripisovali nadprirodzený pôvod. A ak je to pravda, možno sme celé stáročia hľadeli iba na ich tváre, zatiaľ čo skutočný príbeh bol ukrytý pod našimi nohami. Zabudnutých fragmentov minulosti je nespočetne veľa, ja ti ich postupne odhalím. Stačí, ak dáš odber.